Dom, ktorý dýcha, part 3. Sme tu už niekoľko dní, ale niečo nám ten dom chce ukázať. Musíme tu ostať. Poďme ísť skúsiť spať. Poď za mnou. Ostane len jedna. Poďme to tu skúsiť trošku preskúmať. OK, tak poďme. Zrkadlo. Vidím sa tam. Ďalšie. Ach ja, sme tu už moc dlho, už vyzerám inak ako predtým, neviem prečo. Ja tam nie som. Ale tu si, ale tam nie si. To je nejaké divné. To je extrémne divné. Len jedna odíde, druhá ostane navždy. Mia, kde si? Ja sa tam zrkadlo už tiež nevidím. Jedno som zobrala. Ty ostávaš.